Do Rio de Janeiro v roku 2013 zamierili mladí ľudia z desiatok krajín a stretlo sa ich tam asi 6 miliónov. Mladí Slováci sa stali súčasťou veľkolepej misie priateľstva, lásky a spolupatričnosti pod slávnou sochou Corcovado. Svedkom ich stretnutí, spoločných modlitieb, ale i vzájomného spoznávania sa a radosti bol aj tento drevený kríž. Tento kríž daroval svätý otec Ján Pavol II, teda dnes už svätý, mladým počas svetových dní mládeže už pred 30 rokmi, v roku 1984 a odvtedy tento kríž putoval vlastne všetkými kontinentami sveta. Počas dvoch novembrových týždňov putoval i po slovenských mestách. Tento kríž putuje po Slovensku preto, lebo v roku 2016 sa budú konať svetové dni mládeže v Krakove, v susednom Poľsku, a tak teraz putuje tento kríž okolitými krajinami Poľska. Poľsko ako hostujúca krajina svetových dní mládeže, ktoré budú najbližšie v roku 2016, ponúklo okolitým krajinám možnosť zažiť túto atmosféru spolu s krížom a ikonou Panny Márie, napríklad Rusku, Maďarsku, odkiaľ sme ho my prevzali. Na Slovensku začal kríž svoju púť na východe, navštívil Spiš, Oravu, Kysuce, Trnavu, Banskú Bystricu. Na Liptov a na Oravu, a kríž odovzdáme našim priateľom do Čiech, českým mladým, ktorí budú ďalej putovať s krížom, a títo odovzdajú naspäť do Poľska. Drevený kríž Jána Pavla II. V uplynulých týždňoch navštívil aj Bratislavu, kde sa ho mohli ľudia dotknúť a pokloniť sa mu v dome svätého Martina, ale i na ceste ulicami mesta, v univerzitnom pastoračnom centre alebo v kostole svätého Františka v Karlovej Vsi, kde sa na kríž prišli pozrieť žiaci neďalekej základnej školy. Putuje už 40 rokov. Určite je to úžasné a zaujímavé, že sa dostal aj sem, hoci mal byť v katedrále. A veľmi sa mi to páči. Ja som teda vďačná, že došiel len k nám. Už po toľkých rokoch to je fakt čest, že ho tu môžeme takto mať. Tento kríž, taký veľmi jednoduchý, drevený, možno nehovorí veľa slovami, ale ako symbol ponúka mladým taký ten pohľad viery, ktorý vysvetľuje zmysel utrpenia. Mladí ľudia zakusujú, že ide o niečo viac, že to, kvôli čomu sa narodili na zem, je jedno nádherné dobrodružstvo lásky, takého zápasu dobra a zla, v ktorom je dobro víťazom, ostáva len na človeku vybrať si stranu. Tak určite je to taký symbol takej jednoty, aj takej viery, nádeje, určite lásky Boha k nám, vlastne to je to, čo symbolizuje každý kríž, a tento konkrétne teda také zjednotenie mladých po celom svete podľa mňa. Spája mladých z celého Slovenska a pozýva mladých nielen na národné stretnutie mládeže P15 v Poprade, ktoré nás čaká budúci rok, ale najmä na svetové stretnutie mládeže. Svetové stretnutie mládeže v Krakove nás čaká na 1. leta v roku 2016. Už budúci rok by mala byť spustená registrácia. Srdečne všetkých pozývame aj vďaka putovaniu kríža na Slovensku.